Ja som raz zažil, a to dodnes nezabudnem, že to bola taká bizarná situácia, že keď niekto má istú funkciu a sa cíti, hoci je to tá najsmiešnejšia funkcia, že chce dodržovať nejaký rád, išiel som na verejné záchody. A tá pani, čo tam sedela, som tak prechádzal, som tak hodil tých centokrú, tak cinklo a idem, ale malý pán kamže, hovorím, čo, na vecko, čo som zaplatil na... Legitimujme sa. A ja pozerám. Prosím, že idem na záchod, že prečo... Nie, ukážte mi občiansky preukaz. A ja, že prečo by som vám mal ukazovať môj občiansky preukaz? No, to hoci kto sem chodí srať. A ja tu potom prídeme nesplachnuté, tam sraté, ja si pozriem a ideme volať. Kto to po sebe nesplacho. Ja hovorím, tak počujete, ja vám môžem sľúbiť, že splachnem, ale ja vám tu občiansky preukaz. Počujem, snáď hľadať, a ja som ho nemal. A teraz hovorím, prepáčte, snáď ma toto ona, že bohužiaľ, tak normálne som musel odísť a ísť vykonať si potrebu niekde inde. A dovtedy si normálne odterím, ale naučila ma nosiť pri sebe občiansky preukaz. Ona ti povedala, malý pán? Inak mi prepáč, ale... Vlastne ho už videla na tom záchode.